Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Čo vynašiel Viktor Kaplan? Turbínu. Najvyšší vrchol hrubého jeseníka. Hrubý jeseník. Veľký javor? Nie. Pradet. Pradet je v hrubom jeseníku. Od štátok k písmenu. Jaká kombinácia čísel najlepšie vystihuje cestu k tomuto písmenu? Štart je tu. R-ko je tu. Tak cez sedmičku musíme ísť. No aj do miestnosti 3. 7, 3. Cez dvojku. 7, 3, 2. Musíme ísť nahor. 5, 7, 3, 2, 5. 7, 3, 2, 5. 7, 3, 2, 5. Sme tu. Potom trojka, potom 5. Aké číslo bude miesto otáznika? Je to súčtová pyramída, spolu je to 75. Samec, ktorého primáta môže mať až 275 kg. Najväčšia je orangutan alebo gorila. Dáme gorilu. Ako sa volá Matildina riaditeľka v knihe Matilda? Ropuchová. Nie. Kruťáková. Kruťáková. Anglický T-shirt je tričko. Ako sa volá spoločné dielo bratrov Čapkov? Do života mizu. Čo dáme miesto otáznika? Tak dávame to všetko dokopy, takže tam bude toto, toto a trojuholník, dvojka. Kto ako prvý zaviedol pojem bunka? No, Virchow, Robert Hooke, bunka. Robert Hooke, bunka. Ostrava, Moravskoslezský kraj. Na ktorom obrázku je úhorka, by mohla byť šeska. Neymar junior je futbalista. Svätého Václava, svätého Víta, dáme svätého Víta. Ktorá rieka pramení? Modrá, Sázava, Vltava. Vltava je na Šumave, takže Modrá, Sázava, Ohře, Izera, dáme Izera. Dobre. Koľko schodov, aby sa dostal k zísť? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29 to bude čo? Čo? 12. Naozaj to berú tak ako zísť, ísť na dole. 12, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobre, je to tak. Myslel som, že to myslia celkový počet schodov, flexe, ohýbanie, nie?
LeBron James. Dal by som basketbalista. Čo znamená daný tekcik, delá mistra? Čo ťa nepáli, nehas? Co te nepáli? Co te? Co te? Co te nepáli, nehas? Čo ťa nepáli, nehas? Hrad. Halštejn, Solinec. Hočtejn, Halštejn. Hartenštejn. Je to Bolštejn.